Dobrý deň, tešíme sa, že ste si opäť raz naladili podcast 24. Dnešná téma bude v podstate vo veľmi obdobnom duchu, s obdobným názvom, pretože sa budeme baviť o zákulisi novej spravodajskej televízie JOJ24, ktorý je v podstate nováčikom takej našej veľkej jojkárskej rodiny. No a ja som si poznačila takú poznámku, keď som rozmýšľala nad tým, ako viesť tento rozhovor, že televízia je v v podstate televíziu asi najviac ovplyvňuje človek, ktorý ju riadi. A v tomto prípade to bude Darius Haraxin, ahoj, šéf-redaktor televízie Joj24. Ahoj. Ako si si zvykol, prosím ťa, na toto, že šéf-redaktor televízie Joj24. Uvedomuješ si to? Ešte stále si zvykám, lebo som toho súčasťou asi pol roka, takže ešte nejaký čas potrvá, kým si zvyknem, ale našťastie nie je často nejako riešiť. Keď tá ponuka prišla, ty ako skúsený redaktor a skúsený moderátor si na prvú povedal, že áno, beriem to? Nie, nebolo to tak. Musel som si to dobre premyslieť, pretože ako človek z televízie si uvedomujem a človek zo spravodajstva si uvedomujem, čo to všetko obnáša a ako to ovplyvní súkromný život. Takže musela samozrejme zasadnúť rodinná rada a musel som si veľa vecí v hlave premyslieť. Nebolo to jednoduché rozhodnutie, ale po pár dňoch to prišlo a, a strašne som sa na to tešil, že sa naučím niečo nové. Ja by som chcela, aby v rámci tohto podcastu sa ľudia dozvedeli nie len viac o Joj24, ale aj o tebe, ako o človeku, ktorý za tým celým stojí a preto poďme na to postupne. Tá rodina rada, ktorá zasadla, sa skladala z tvojej manželky a dvoch malých synov, manželka na to ako reagovala? tak ona v zásade skoro nikdy nereaguje na prvú. Vždy si rada veci dopredu poriadne premyslí. A rovnako to bolo aj teraz, tak sme si nechali taký chvíľkový odstup. Museli sme sa na to poriadne vyspať, oddychnúť si. Našťastie to bolo počas víkendu, takže ten čas na rozmýšľanie tam bol OK. Ale nakoniec sme dospeli k tomu, že... Keď tu takáto príležitosť je naučiť sa niečo nové, tak by bola asi škoda ju zahodiť. Zvlášť po toľkých rokoch skúseností v spravodajstve. Asi? By bolo fajn, možno povedať, čo to z tvojho životopisu, ja som si ho nachystala a teraz otázka, chceš sa predstaviť sám, lebo toto Barbie Anošova zvykne používať Fakt? v podcastoch, áno, že ona predstaví hostia a potom povie, že a teraz uh, je čas, teraz zvyknem robiť to, inak neviem, či mi úplne povede tento podcast, lebo som nejako zakoktávam, ale Barbie zvykne potom povedať hostovi, že a skúste sa teraz predstaviť vy, ako by ste sa vy predstavil, tak... Skúsim ne, ťa ja a potom by si skúsil, to, toto je, to v tomto duchu. Toto je lepší prípad, áno. Ale však si perfektne pripravená ako vždy, takže... No, tak uvidíme. Potom oprava, opravak. Som si niečo naštudovala zle. Čiže v televízii joj pracuješ od jej vzniku, to znamená, že od roku 2022. Odvtedy si sa venova... 2002, dva, áno. tak? Odvtedy sa venuješ hlavne spravodajstvu. Spočiatku si pracoval ako asistent spravodajstva, od roku 2006 už ako redaktor a aj moderátor. V období, v rokoch 2000 2004 až 2005 si dokonca moderoval počasie v ranej relácii ano. Jojky. Ako redaktor domáceho spravodajstva si pokrýval aj množstvo podujatí v zahraničí, a to od Vatikánu cez Brusel po Bielý dom až po Washington. Za najväčšiu kauzu, ktorú si s kolegami pokrýval, aspoň ja si dovolím tvrdiť, je odoberanie detí našincom v severných krajinách Európy, za čo dokonca v roku 2013 televízia získala aj novinárskú cenu. A v roku 2014 si moderoval reláciu Da Vinci, no a tá bola, myslím, že na televízii plus, Áno. ale okúsil si aj prácu hudobného dramaturga v projekte Tanec snov v roku 2015. Áno. A v rokoch 2015 až 2019 si moderoval noviny o 17. na Jojke, a v podstate prišiel rok 2022 asi šéf-redaktorom JOJ24. A, šéf Joj a potom všetkom, čo som vymenovala, zabudla som ešte niečo? Stačilo sa už len odhlásiť. Alenka Stračiaková, televízia JOJ. Nie, práve, že... Uh, ak nás aj diváci, alebo teda posluchači pozerajú alebo počúvajú, tak som chcela, aby vedeli, že uh, naozaj na miesto šéfa si nesedol človek, ktorý nemá žiadne skúsenosti, ktorý nevie, ako televízia funguje, pretože ty si sa reálne v tom televíznom prostredí naozaj pohyboval od 13 rokov, zdvíhal si telefóny. Ríšovi Millerovi si dokonca že vraj zdvihol telefón. Áno, tak ty to máš naozaj veľmi dobre naštudované. Ale tu je práve ten priestor, Kedy by som chcel povedať, že šéfom televízie JoJ24 je Roland Kubina, náš šéf spravodajstva, a aj on mi vlastne volal a aj s ním sa poznám od tých 13 rokov, kedy som sa prvýkrát zjavil v televízii a chcel som robiť čokoľvek, len aby som mohol byť toho súčasťou. Takže toto je vyslovene vec, ktorú, ktorú má na starosti Roland Kubina hlavne. A čo sa týka tých redakčných vecí, tak to už samozrejme prenechal na mňa. Čo je teda úlohou šéf-redaktora? Úlohou šéf-redaktora je uh, organizovať chaos aby ten chaos bol čo najmenší. A ten najmenší. Vie byť teda riadný. Každý, kto len trošku pozná fungovanie televízneho spravodajstva, obzvlášť spravodajstva v spravodajskej televízii, tak vie veľmi dobre, že je to jeden organizovaný chaos. A je len na vás, ako si ten chaos zorganizujete. Lebo na konci dňa vždy to bude chaos, pretože keď sa niečo udeje náhle a nečakane, tak vtedy treba veľmi rýchlo a správne reagovať a rozhodovať sa v sekunde. A novinári všeobecne patria do kategórie ľudí, ktorí majú najstresovejšie zamestnanie. Tuším, sa to objavuje v rebríčkoch na druhom mieste po pilotoch, Aha. takže už len to je nejaká predzvesť toho, že je to veľa stresu veľa času, námahy a v podstate vzniká za e, každých okolností chaos. A vtedy treba sa vedieť správne rozhodnúť a zorganizovať veci tak, aby vo výsledku divák si nevšimol, že za tým všetkým je ten veľký stres. Víš, čo ja zvyknem hovorievať, že diamanty vznikajú pod tlakom? tak v podstate o tomto je častokrát aj naša práca. A ak by si mal zhodnotiť ostatný pol rok, o čom to bolo? O čom boli uh, ostatné mesiace v rámci tvojej práce? Čo všetko predchádzalo tomu, aby JoJ-24 mohla uzrieť svetlo sveta? Ja som kdesi, my sme sa pred týmto podcastom rozprávali, že si niekde počula, ako hovorím, že kým nemáte deti, tak sa poriadne vyspíte, lebo potom to už dlhé roky tak nebude. Tak áno, aj teraz to tak je, že ten najúžší tým mojich spolupracovníkov zkrátka posledný pol rok toho naspal oveľa menej ako, ako bežne. Ale napríklad sme sa boli pozrieť aj v Prahe v CNN Prima News, kde nás vrúcne privítali a boli sme sa tam trošku poobzerať, ako to tam u nich funguje. A tiež sme si tam uvedomili, že áno, je to chaos a je na vás, ako ten chaos dokážete rýchlo a správne zorganizovať. Ale čo je dôležité, keď sa teda už bavíme o zákulisi toho, ako to celé vzniká, je sa aj na ten chaos a stres vedieť pripraviť. To znamená, že je fajn mať to spravodajstvo pripravené tak, že keď sa niečo stane, vás to neprekvapí a nereagujete vtedy, ale vy už, uh, uh, vy už to máte pripravené tak, že vy na to vlastne čakáte. Že no sa ale niečo ako udie. sa to dá? No, um, to chce v prvom rade tým šikovných ľudí a to si myslím, že sa nám podarilo uh, vyskladať veľmi dobre. Už len keď uh, povieme, že vychádzame z toho, že spravodajstvo televízie Joj sa nejakým spôsobom vyvíja už 20 rokov. Čiže my sme sa v prvom rade snažili tú redakciu zložiť z ľudí, ktorí už 20 rokov v tom spravodajstve sú. Čiže nie je to niečo, že televízia vzniká na zelenej lúke, je to nová budova a teraz ideme robiť nejaké veľké nábory nových ľudí. Ale v prvom rade sme sa zamerali na to, keďže vieme, že máme veľmi šikovných od redaktorov, kameramanov, produkčné, helferov, skrátka na všetkých pozíciách už máme jasno v tom, že um, aký šikovný tým ľudí tu pracuje už takto dlho. Takže uh, to je podľa mňa m, základom úspechu. Dá sa povedať, že z takej tej veľkej joj spravodajskej sme urobili trošku takú menšiu joj 24 spravodajskú redakciu? Áno pretože to gro obsahu uh, aj tak stále vytvárajú týmy, ktoré už po celom Slovensku fungujú. Aj ten bratislavský tím vytvára gro toho obsahu. No a počas dňa a každého dňa, uh, ty sama dobre vieš, že uh, vytvoríme uh, množstvo um, skvelého a hodnotného um, obsahu, ktorý je, je škoda neukázať ľuďom, pretože reportáž napríklad v novinách, v hlavnej spravodajskej relácii televízie, Joj, má niekde do dvoch minút. Ale ty keď nahráš rozhovor 5-minútový s nejakým odborníkom, ktorý perfektne a jednoducho vysvetľuje veci a, a doplňa a analýzuje, zamýšľa sa nad tým, o čom sa bavíte, tak je škoda, že v podstate len na tých pár sekúnd sa zmestí do tej reportáže. Čiže e, je musím, to priestor. Musím povedať, že častokrát nám to aj respondenti vyčítajú. Ty sa s tým možno tiež stretol, že áno. vy ste použili iba taký kúsok. My by sme naozaj niekedy radi použili aj oveľa dlhšiu pasáž, ale naozaj tá spravodajská minutáž nepustí a v tomto bude skvelá. j 24 to môžem povedať za seba, keďže už máme za sebou nejaké skúšky, ale veď k tomu sa dostaneme, kde sme mali možnosť vidieť a vyskúšať si, že vo vysielaní budeme vedieť púšťať aj ucelený rozhovor s niekoľkými otázkami, s niekoľko minútovými odpovediami, aby to rozšírilo v podstate divákovi obzory o dané Téme a využijeme tým pádom priestor v rámci Joj 24 ktorý nemáme napríklad v rámci novín. Áno, presne tak. A preto, keď dostávam otázku k tomu, čo budete vysielať, že aké programy tam nájdeme, tak, tak tou odpovedou je, že si myslíme, že divák spravodajskej televízie chce v prvom rade na spravodajskej televízii vidieť spravodajstvo. Takže ak ho rozšírime o ten obsah, ktorý dnes ide tak povediať z do koša, tak si myslím, že je to záruka toho, že toho spravodajstva tam bude dosť a je ho čím naplniť. Keď už ale hovoríš o tom programe, asi by sme mohli byť svojím spôsobom konkrétni. Mohli by sme povedať, že ako budú fungovať možno jednotlivé bloky, aspoň plus, mínus, že čo budú môcť ľudia vidieť na obrazovkách JOJ24. JOJ24 bude vysielať 24 hodín denne, 7 dní v týždni. A v každej hodine sa snažíme vyskladať ten program tak, aby v každá celá hodina začínala s pravdajským blokom. To, čo sa už udeje potom závisí od toho, ako vyzerá ten deň, pretože my teraz nevieme, čo sa udeje zajtra o tretej dajme tomu, ale reagujeme operatívne na to, čo sa udeje. Aj podcasty, teraz tu sedíme aj podcasty často veľmi hodnotné rozhovory ponúkajú a je škoda ich mať iba na internete. Hovorím v úvodzovkách iba. Prečo by nebolo fajn mať nejakého skvelého odborníka a obšírne s ním zanalizovať nejakú tému, keď to môže ísť aj v televízii. Máme k dispozícii niekoľko dokumentov, vrátane dokumentárnych filmov Veroniky Homolovej-Totovej, ktorá takisto je v televízii prakticky od začiatku a stala sa z nej úžasná dokumentaristka. Takže ten program, áno, bude pestri, ale snahou a prioritou je v každej celej hodine zachovať to, že sa každá hodina začne s pravodajským blokom. S pravodajským blokom v prípade, ak bude napríklad ohlasená nejaká tlačová beseda alebo bude niečo aktuálne, naživo sa tam premiesníme, spojíme, ukážeme to ľuďom. Viem, že každý deň budú na programe aj analýzy. Čo to bude za reláciu? Áno, to je 18. hodina, ktorá je určená tomu, že keď už ten divák teda príde domov, dá sa do kludu, zapne si televízor a nejakú tému chce rozobrať, alebo teda chce, aby niekto rozobral obšírnejšie, dajme tomu, tak tá 18. hodina je určená na to, že tam budú analýzy 24, sme to nazvali, a, a tá bude slúžiť na to, že až do 19. kedy už začína naozaj ten hlavný spravodajský blok nadúpaný kvalitným spravodajstvom, tak tú hodinu predtým budeme analyzovať témy, ktoré rezonujú na Slovensku v týchto dňoch, to nazvime. Môžeme asi uvieť príklad vypovede lekárov, ktoré oficiálne podali na celom Slovensku. Večer sa takáto téma bude rozoberať. Ale aj inflácia, zdražovanie, vysoké ceny energii, odvolávanie niektorého z ministrov, ale aj útoky medveďov. Ak z Denuchára ukončí kariéru, pokojne, poďme sa o tom baviť. Naozaj je bohatá, takže aj, aj toto môže byť témou na, na, širší rozhovor, ako len nejaká krátka reportáž. Spomínal si, že o 19. už začína nadúpaný spravodajský blok. Ten bude prepájaný s Jojkou. Áno, rovnako aj na televízii Joj, aj na televízii Joj24 budú vysielané aj krymy, aj noviny. S tým rozdielom, aby divák nemal pocit, že je to úplne jednak jednej, s tým rozdielom, že na Joj24 bude tlmočenie do jazyka pre nepočujúcich. No, vidíš, tak toto som napríklad nevedela, tak aj ja som sa teraz niečo dozvedela. Ešte viem, že Spektrum 24 a Svet 24, opravom, ak som Dobre, správne. Názvy? Áno, áno. Spektrum 24... To je úplne jednoduché, pretože naši diváci a poslucháči dobre poznajú spektrum Jána Mečiara, ktoré už niekoľko rokov je súčasťou programu v televízii Joj. Ale v tomto prípade to bude víkendová opäť rozšírená relácia, diskusná s odborníkmi či už z oblasti vedy alebo techniky a podobne. Skrátka to, čo vidíte v spektre, tak niečo podobné uvidíte aj v relácii Spektrum 24, akurát v rozšírenej podobe. A Svet 24? Svet 24 sú zaujímavosti pikošky z celého sveta a tam áno, samozrejme aj agentúrne správy z rôznych zaujímavostí, ktoré sa často do tých bežných spravodajských relácií jednoducho nezmestia, keď sa v ten deň naozaj toho deje veľa. Takže si myslíme, že, že tých zaujímavostí po celom svete je dosť na to, aby sme dokázali pripraviť takýto program. Ale nie len z agentúrnych príspevkov, ale aj napríklad predstav si situáciu, že pôjdeš na služobnú cestu niekde do Bruselu, do New Yorku, do Malajzie, to je úplne jedno. Uvidíš tam niečo zaujímavé, nakrútiš z toho peknú reportáž a Svet 24, ako by si našla. Jednoducho, Uva... naozaj sa budeme snažiť využiť materiál a to všetko, čo sa nezmestí do bežného spravodajstva. Áno, áno. Skúsme sa teraz pozrieť naozaj na celý ten vznik. Teraz sme si rozobrali to, že čo ľudí čaká, čo tam môžu vidieť, ale pozrime sa na to, ako ste začínali pred pol rokom. Neexistovalo štúdio existoval len nápad. Vedeli sme, že teda áno, už máme na to, Jojka má 20 rokov, už je zrela a vy mala potomka, že by som to povedala metaforicky. Ale čo nastalo? To, toto by som chcela vedieť, že vy ste si teraz sadli a museli ste si určiť akože nejaký plán, že budeme tam chcieť toto, toto, to, alebo čo, čo ste museli urobiť? No, takto, myšlienka toho, že ten 20-ročný vývoj nášho spravodajstva už dospel k tomu, že skrátka je to prírodzený vývoj, že, že už máme tak široký tím šikovných reportérov a spravodajských štábov, že už je ako keby prirodzeným vývojom, samozrejmosťou, že vznikne spravodajská televízia, tak, tak, tá myšlienka je niekoľko rokov stará. To, to nie je tak, že v marci sme požiadali o licenciu a, a, bolo, vtedy vznikol nápad, ale už dlhé roky sme aj s Rolandom Kubinom viedli debaty o tom, že ako by to mohlo vyzerať, či je to dobrý nápad, či to má zmysel, či už sme v tom štádiu. Čiže tá myšlienka vznikla ešte pred covidom. Akurát, že počas covidu, keď už sme si teda povedali, že poďme do toho, tak príprava toho nového štúdia bola samozrejme ovplyvnená tou pandemickou situáciou, pretože zo zahraničia potrebuješ objednať nejaké technické záležitosti, kamery. Všetko, všetko bolo spomalené, Všetko bolo spomalené, takže to trvalo a my už keď sme mali teda to rozhodnutie zvedenia, že ideme na to, tak už sme sa tešili. Už sme sa nevedeli dočkať, kedy to konečne bude, ale napokon sme v júni odštartovali prvé skúšky a doteraz vlastne skúšame aj e, tento nahrávame pred spustením televízie, ale aj teraz, keby sme náhodou stlačili ten pomyselný gombík, tak diváci by videli reálne vysielanie, pretože ty dobre vieš, že už pár mesiacov vysielame, akurát to diváci ešte nevidia, lebo to ešte ladíme, aby to bolo fajn. Toto by sme si mohli povedať, pretože toto asi mnohí ľudia nevedia. A možno si mnohí myslia, že my keď spustíme spravodajskú televíziu, že tak je to prvýkrát, čo sa nám to stane, hej, že ideme v nejakom režime, ale naozaj ono to trvá niekoľko mesiacov, že my ideme v úvodzovkách do steny. To znamená, že my akože, akože, vysielame, robíme všetko tak, ako by to bolo naozaj naživo, aby sme vychytali muchy, ktoré teda sú častokrát aj ich a ich veľa. Čo ste tak najviac museli vychytávať? Fú, to, ja mám, v tejto chvíli mám pocit, že úplne všetko sme museli vychytávať, ale Každé jedno písmenko, každá jedna lišta, grafika, čokoľvek, čo sa objaví na obrazovke, tak si vyžaduje množstvo práce, množstva ľudí. Aj pre mňa to bola nová situácia, keď doteraz som 16 rokov pripravoval reportáže. Vedel som presne, čo je mojou úlohou, čo sa ako robí, ale toto bolo niečo nové v tom, že za každým jedným úkonom je nejaký človek a, a tých ľudí je veľa. Musia medzi sebou komunikovať, spolupracovať a... a nie je to tak, že ja si myslím, že, že chcem na obrazovke takýto titulok a on sa tam proste zjaví. No nezjaví sa, to musí niekto vymyslieť, nakresliť, naprogramovať a nejakým spôsobom technicky dostať do vysielania. Za každým jedným titulkom je proste kus práce. Naozaj môžem potvrdiť, že každé jedno svetlo sa riešilo, či toto je správne nasvietené, či to nerobí ja neviem, nejaký tieň a podobne. A to bolo že iba že zlomok a viem, že to svetlo sa riešilo ja neviem, či nie týždne, no, no. že nastavovalo no. sa, ako je to správne. Čiže ono je to naozaj podľa také paradoxné, že v deň, kedy sa to spustí, by si človek povedal, že tá, konečne to spustili, že im to ide v podstate dobre. Prosím ťa, ja viem, že teraz je, môžeme to povedať, sú dva dni pred spustením, piatok, sobota, už v nedelu ideme na to. V čom je tá nedela iná? Čo môžeme očakávať od toho prvého dňa? Tak hlavne pokiaľ ide o redakciu, tak myslím si, že v nej bude panovať euforická atmosféra. Proste emócie sú najmä v tých posledných chvíľach vybičované na maximum. Ale tu chcem povedať, že pred 20 rokmi, keď sme spúšťali televíziu JoJ tak aj vtedy to bola naozaj veľká eufória. A išli sme do toho s tým, že nevieme, ako ten príbeh bude pokračovať. Dnes tu takto dvaja sedíme, vďaka tomu, že sa to podarilo a že projekt prežil 20 rokov a výhľadky má, myslím si, že sa zhodneme, že, že výborné do budúcna. Takže aj toto je taká, taký otáznik vysí nad tým, podarí sa to, bude to dobre. S týmto, podľa mňa, budú v tom momente spustenia spojené veľké emócie. Ale keď si sa pýtala na ten začiatok, ako bude vyzerať, tak tým, že začíname o 19. hodine, tak začíname krimi. Na JOJ24 budú tlmočené do jazyka pre nepočujúcich. môžeme povedať, kto vlastne bude ten prvý moderátor, ktorý bude moderovať? Lebo to sú vždy také veľké veci. <laughs> Áno, tento týždeň krimi moderuje Pali Michalka. Takže on sa veľmi teší, už sme sa spolu rozprávali o tom, že, že aj keď začínali krímy, tak tiež bol pri tom a, a veľmi sa na toto teší, že, že má tú čest byť pri tom. Po krímy potom pokračujú noviny, samozrejme aj na televízii JoJ, aj JoJ24. A po športe a počasí potom pokračujeme špeciálnym vysielaním, v ktorom sa budeme venovať predstavovaniu televízie JoJ 24, pretože naozaj stále nám chodia aj divácké otázky, aj od ľudí z nášho okolia, ako si to môžeme naladiť, čo tam budete vysielať, ako bude tá televízia vyzerať. To znamená, že hneď v tom prvom vysielaní uh, predstavíme jednak tváre, ale aj jednak programovú štruktúru, na čo sa môžu ľudia tešiť, vysvetlíme, ako si môžu naladiť tento program. Takže na toto sa veľmi tešíme a uzavrieme to samozrejme hodinovým spravodajstvom, a to môžem už takisto z programovej štruktúry prezradiť, že udalosti o 22.00 každý deň. 7 dní v týždni, takže samozrejme spravodajstvo nesmie chýbať, takže potom o 22. spravodajstvo. No, vieš čo, ak nás niekto počúva predtým a povie si, že no dobre, tak ja chcem vidieť tú jojku, takže ako si ju môže naladiť, to môžeme povedať? Áno, jasné. Dá sa to povedať aj v jednej vete, pretože chcem všetkým teraz povedať, že nič nemusia ladiť. To je základná informácia, ktorá je odpovedou pre každého, pretože sme už ako televízia dohodnutí so všetkými operátormi, že ten signál divákom pustia. Ešte sa doľadiujú samozrejme posledné detaily v tom, že či, keď máte Magio, tak to bude na pozícii číslo X, keď máte Orange na tejto pozícii, keď máte Digi. A neviem teraz všetkých vymenovať, ale skrátka, aby som nezdržiaval, každý to automaticky u seba nájde. A ak to náhodou aj nenájde, tak by sa mal pýtať svojho operátora, na ktorej pozícii to nájde. Čo je dôležité povedať, televízia vysiela zadarmo, čiže doplácať za to nebudú musieť. V DVBT, to znamená v terestriálnom šírení signálu, sa za televíziu nebude musieť priplácať, pretože bude aj v tom voľnom balíku. To znamená, že automaticky by na svojich ovládačoch mali pri prepínaní plus a mínus nájsť ten kanál takže ladiť by nemali vôbec. A takisto aj v rámci aplikácie Joy Play pri registrácii zdarma takisto môžu aj cez túto aplikáciu aj na svojom televíznom príjmači sledovať zadarmo televíziu Joj24. Je to síce taká veľmi akože, neobjektívna otázka a je úplne jasná, že my si prihrajeme polievočku, veď počúvate podcast 24 o 24 ale napriek tomu sa ťa to opýtam, budeme iní, lepší ako iné spravodajské televízie? Myslíš, že máme čo ponúknuť? Či budeme lepší, je otázka na divákov. Ja sa veľmi teším na to, ako zareaguje divák a čo povie, že či toto je spravodajstvo, ktoré chce vidieť, alebo si myslí, že toto nepotrebuje, alebo nechce sa na to pozerať. Takže toto je naozaj otázka na, na divákov, či to bude teda lepšie. Či máme čo ponúknúť, si myslím, že sa obaja zhodneme na tom, že máme už len tým, a to je vlastne aj odpoveď na tretiu otázku, že čím to bude iné, že máme najväčší tým regionálnych spravodajských tímov a štábov, takže si myslím, že toto čo bolo 20 rokov devízou nášho spravodajstva, bude naďalej devízou aj spravodajskej televízie. Na toto sa veľmi teším, že, že, hlavne tie regionálne správy budú mať svoje zastúpenie. Už redaktori sa na to tešia, nevedia sa dočkať, kedy už budú v tých živých vstupoch môcť aktuálne informovať o tom, čo sa v ich kraji deje. A ja sa na to teším tiež. Vieš, čo si myslím, že je obrovská výhoda že naozaj si zasadnú aj do štúdia, do moderátorských kresiel redaktory. Ľudia z terénu, ľudia, ktorí sa orientovali či už v politike, ekonomike alebo štandardne v rôznych témach v rámci spravodajstva, že to nebudú, a teraz sa vôbec nikoho nechcem dotknúť, že to nebudú len také tie čitajúce hlavy, ale ľudia, ktorí sa rozumujú do problematiky. Môžeme vymenovať pár min? Áno, už pred mnohými rokmi sme viedli s Rolandom Kubinom debaty o tom, že tento koncept ktorý v niektorých krajinách takto funguje, že sa nám proste veľmi zapáčil. Myslím si, že keď sa do štúdia posadí redaktor, ktorý už má niečo v úvodzovkách odšlapané v teréne, tak to zvyšuje jeho dôveryhodnosť. Ty sama si toho príkladom, že tiež si niekoľko rokov nakrúcala reportáže v teréne a následne si prišla do štúdia už ako proste hotový redaktor a zároveň moderátor, pretože už vieš, čo a ako chceš ľuďom povedať. Takže tým som chcel povedať, že aj ty budeš tvárou, ja sa na to teším. Ja že, sa na to tiež veľmi teším. Že budeš moderovať správy. Uh, takisto Mária, ale ja sa teraz bojím, že Skús, na niekoho ja zabudnem, doplním, lebo je nás a viac. Ostatní sa neurazia, lebo nejako to ešte potom vieš, že no, sa vybavíme Áno, áno. Mária Alvediová, Julia Zelenková, Barbora Janošová. Um... Peťo Petrus. Peťo Petrus, Lenka Ježová, to je zároveň staronová tvár televízie Joj. Toto asi môžeme zdôrazniť, aj keď už sa o tom veľa písalo, ale naozaj je to podľa mňa veľká obora jojkárskeho týmu. Ja si myslím, že v Jojke už mala byť dávno. Je to skvelá reportérka. Vlastne bola. aj bola. Ty si s ňou začínal. Áno pretože už pred, ona mi to hovorila pred pár dňami, asi pred deviatimi rokmi. 9 alebo 8. Áno, tak nejako. Tak e, som mal tú čest sprevádzať jej prvé kroky v televízii ako redaktorky. No a potom si e, teda na niekoľko rokov odskočila a vrátila sa domov. Takže ja si myslím, že ju to vždy v podvedomí tak nejak ťahalo medzi nás, pretože veľmi rýchlo zapadla a, a s kolegami e, veľmi dobre vychádza. A ona bude inak tiež z tých, ktorí sú teda nielen v teréne, ale ocitnú sa aj v štúdiu, bude ako moderovať, tak bude mať aj analýzy na aktuálne, predpokladám, asi politické témy, ale možno aj rôzne iné. Áno, Lenka je jedným z tých ľudí, ktorých môžeme označiť za multifunkčných, pretože dokáže naozaj robiť všetko od toho, že si vie postrihať reportáž, vyrobiť reportáž, urobiť živý vstup, odmoderovať diskusnú reláciu, odmoderovať klasický spravodajský blok skrátka multifunkčný človek pre spravodajskú televíziu uh, perfektné. Keď si máš porovnať uh, všetky funkcie, ktoré si doposiaľ vystriedal, redaktorská, moderátorská, aktuálne si šéf-redaktor, tak uh, kde si sa cítil najlepšie? Ďakujem za túto otázku. Normálne si ma preklapila. Ešte som, že opýtať sa ťa tak si šéf-redaktor, tak čo budeš hovoriť? Že a necítim sa v tejto úlohe dobre, ale je hmm. normálne, normálne sa ťa pýtam, sme ľudia. A tak... ja presne viem, čo ti poviem, lebo v tomto mám úplne jasno. Vždy, keď s niekým, a teraz v tejto dobe sme absolvovali zo pár pohovorov, kde keď človek príde do televízie, a základ úspechu je, či to chce robiť. Či príde robiť do, lebo televízia je trošku špecifické zamestnanie, nemusíme si hovoriť. Jednak televízia je láska, ja stále hovorím. A buď ju miluješ, alebo... Áno, presne tak. A preto základom úspechu si myslím, že je uh, chcieť tam robiť. Uh -huh. A preto, pamätáš, na začiatku som ti povedal, že keď som prišiel v 13 do televízie, bolo mi jedno, čo budem robiť, len som chcel byť pri tom. A keď som sa dostal na spravodajstvo, tak som začínal ako helfer. Helfer, jednoducho povedané asistent spravodajstva, je pozícia, ktorá pre niekoho možno môže znieť, že ale ja chcem robiť v televízii, ja chcem byť hneď na obraze, ja chcem odrvať správy a ja nechcem byť asistent niekomu, ja neviem, zalievať kávu. Alebo, akože nechcem, aby to vyznelo dehonestujúco, ale možno tie predsudky u niekoho môžu takto vyzerať. A, a vlastne týmto sa dostávam k odpovedi na tvoju otázku, že, že práve pozícia toho helfera bola pre mňa najvzrušujúcejšia v tom, že som sa strašne veľa naučil. A mnohým ľuďom, s ktorými som teraz rozprával, že či chcú robiť v televízii, nechcú na akej pozícii, som hovoril, že najlepšia pozícia na začiatok práce v televízii je táto asistentská práve, pretože ochutnáš z každej pozície sleduješ, čo robí redaktor. Musíš vedieť, čo potrebuje vedúci vydania. Sleduješ produkčnú, čo robí. A z tejto pozície je to, podľa môjho názoru, najlepšia štartovacia pozícia na prácu v televízii, pretože sa veľa naučíš, ale ochutnáš viaceré pozície. Čo na túto tak z láskou spomínaš? Áno, áno, veľmi. Pamätám si na svoju prvú službu, to som bol asi 12 alebo 13 hodín v kúse, to sme boli ešte v Košiciach ako televízia Joj, asi 12 hodín v kúse som, to bol môj prvý deň taký už, že na ostro, ja som prišiel domov, vošiel som do obývačky a padol som na gauč ako kabela. A ja neviem, či som sa do rána postavil, alebo až ráno, len si pamätám ešte, jak som padal, jak sa mama zo mňa smeje, že ako keby som prišiel z 16 hodinovej šichty v poli, alebo že som okopával zemiaky, ja som bol tak hotový. Ale postupne, ak sa to, jak si to sadalo, ten systém práce, tak ma to hrozne bavilo. Zkrátka, futbalo čo robiť, nikdy sa človek nenudí. Má zároveň aj zodpovednosť, ale Pointa toho je, že sa strašne veľa naučíš. A my máme inak, vieš, v čom obrovskú výhodu v televízii. <coughs> ja to stále hovorím, že napríklad <coughs> reportér dostane ráno zadanú úlohu a večer ju odovzdá. A ty svojím spôsobom môžeš ísť s takou čistou hlavou domov. Samozrejme sú určité prípady, kedy to nejde, keď si ťaháš tému a tak ďalej. Ale že ty vidíš vlastne na konci dňa výsledok svojej práce. A ja ti tak trochu normálne závidím, že keď spustíte JOJ24, Takýto pocit bude mať podľa mňa len pár ľudí. Keď to reálne akože spustíte, keď ty budeš vidieť, že klapka, že to teda nepadlo, že vysiela obraz, ten pocit musí byť skvelý. Ako, na toto sa veľmi teším a v podstate som si uvedomila, že, že, aj ja sa prídem pozrieť. Chcem tam byť. Super, chcem si tam vytaná. byť len, aby, Lebo všetci, čo nás počúvate, nemôžete prísť, takže <laughs> áno, ja prídem. A, a chcela som sa ešte jednu vec spýtať, pretože možno ľudia, ktorí nás pozerajú alebo počúvajú, si povedia, že dobre hovoria o tej televízii, že aj ja by som tam chcel robiť. A, inak hľadáme ešte nejakých šikovných ľudí? Nejaké a, pozície sa nájdú. Určite. Uh, je tu obro... tým, že sme tak veľká redakcia, že už dnes v podstate pokrýva dve televízie, uh, tak tých príležitostí je veľa. Mnoho ľudí dostalo uh, príležitosť uh, hlavne ochutnať ten televízny život a aby hlavne sami prišli na to, že ktorým smerom sa chcú uberať. Lebo niekto môže začať ako asistent, ale viac ho baví možno tá produkčná práca. Niekoho možno viac tá redaktorská. Niekto chce viac organizovať. Niekto chce viac stvoriť. A pre nás je preto dôležité, aby, aby tí ľudia robili to, čo ich baví. Lebo vtedy to potom funguje aj v tom týme. Máš nejaké odporúčanie pre človeka, ktorý by sa chcel stať hviezdou v televízii? <laughs> No, dostávame pravidelne maily od Rolanda Kubinu s tým slovičkom, že nepoľaviť, mm -hmm. keď sa nám niečo podarí, napríklad um, byť sledovanejší než konkurencia, tak to slovíčko nepoľaviť je, myslím si, veľmi dôležité. Ale ako sme už hovorili, v prvom rade treba chcieť. Ja mám ešte jedno také, že príliš neuveriť v samého seba. To je veľmi dôležité, áno, dobre hovoríš. Vieš, niekedy ťa môžu tie televíznej kamery zmiasť, takže trošku sa držať pri zemi. Zostať na zemi a byť nad vecou, to je áno, veľmi dôležité, určite. A Ty môžem na teba povedať, že máš výbornú povahu. Tak? A naozaj, že v dobrom, uh, si pokojný, nezažila som ťa v strese. Rozmýšľam, ale nepamätám si. A väčšinou si veľmi slušný, si priateľský, do partie a až zabávač. A teraz mi prosím, te povedz, ako s takouto povahou sa dá byť šéf. Dá sa ti to, vieš byť aj prísny? Mm, ja som v prvom rade prísny na seba. Ja neviem, či je to dobré alebo nie, Asi ale áno. v prvom rade sa snažím byť prísny na seba. Aj, aj počas toho pol roka, kedy málo spím a tak, a zúnavý potom človek je často podraždený, nervózny a tak ďalej. Tak ja som práve, že sa vrátim k tomu, čo si hovorila. Ja, ja skôr tebe závidím to, že prídeš ráno, vieš, čo máš robiť, vieš, ako máš robiť a večer máš výsledok vybavené. Ale ja tu vlastne po roka chápeš, že, že, nemáš tam ten výsledok, že aj vieš, čo by bolo treba urobiť, aj vieš, že ako, ale nie je to také jednoduché, že večer prídeš domov, večer prídeš domov a vtedy začínaš druhú šichtu v hlave ešte. Že, že fyzicky pracuješ, keď si fyzicky v práci, ale táto robota, ktorú som teraz ochutnal, je práve o tom, že aspoň ja tým žijem 24 hodín denne. Tak Zaspávam to, a vstávam tak s tým, baví. že... Áno, áno, lebo od, od detstva som vlastne v televízii, čiže od detstva žijem ten televízny život. A si už kričal za toho pol roka? Mm, myslím si, že nie. Spýtame sa v redakcii, keď skončíme. Myslím, že viem, kto možno kričal, <laughs> ale teda nebudeme venovať. Ale máš nejaké tie práve ruky okolo seba, ktoré ti veľmi pomáhajú. Asi, a... asi to zostavenie týmu bolo najťažšie a najlepšie zároveň? No Roland mi povedal, že to je absolútne kľúčová vec. Pretože spravodajská televízia je taký kolos, že ja už dnes som presvedčený o tom, že ak to má fungovať, tak musí fungovať tým. Stačí jedno ozubené koliesko zlomené a tá reťa spadne. Za e, ten rok si myslím, že e, sme sa naozaj e, naučili, že musíme fungovať ako tým, lebo inak sa nám to rozpadne. A preto bolo hlavne e, kľúčové e, veľmi dobre zvážiť, kto e, bude v tom najúšom e, týme. Mojou zástupkyňou je Lucka Husárová, ju ako vedúcu vydania z ranných novín. Šéfko produkcie je Dominika Šimónčičova. S babami na dennej báze komunikujeme organizačné veci, kreatívne veci. Sme spolu viac ako s rodinnými príslušníkmi v tejto, v tejto dobe, lebo sme tesne pred spustením projektu a v cieľovej rovinke. Takže teraz je to asi tak najťažšie, ale naozaj Mám uh, pri sebe ľudí, na ktorých sa môžem 100% spoľahnúť a, a to si myslím, že je kľúčové. Lebo nikto učený z neba nepadol. A potom nemusíš kričať, ale máš ľudí, ktorí môžu kričať za teba. <laughs> tak dúfam, <laughs> že výhoda. sa to až tak nedieje. To tomu tak by snabia. som sa rád vyhol. No. Ale tak niekedy musíme kričať aj v spravodajstve, alebo minimálne tak odúfalstva máš chuť zakričať, vieš, keď na poslednú chvíľu niečo vybehne tak, ale o tom to je. Áno, ja som zistil, že... Uh, párkrát pár bola taká situácia, že, že som bol v extrémnom strese, však to poznáš, že tesne pred živým vstupom niečo sa pokazí, niečo nefunguje a ja som si všimol na sebe, že párkrát sa mi to stalo, že som zrazu zvyšoval hlas, ale nie preto, aby som po niekom hulákal, ale pretože dávaš nejaký pokyn alebo nejakú požiadavku, potrebuješ niečo potrebuješ vyriešiť, tak teraz, že zapni tam tú štvorku, ale to je len zvýšenie hlasu, lebo potrebujem, aby tá informácia odznela a aby to malo ten výsledok, ale nie preto, aby som po niekom kričal. Bože chráň. Nie, o tomto to nebude. A čo sa týka JOJ24, tak naozaj podľa mňa budete z tejto televízie cítiť dobrú emociu. Už za správy, ktoré prinesieme, za to nezodpovedáme. Za to zodpovedá život a svet, ale minimálne čo vám asi vieme slúbiť, že sa budeme snažiť priniesť to najaktuálnejšie z domova a zo sveta. Presne tak, veríme, že diváci si televíziu obľúbia. Viem, čo som ešte chcela, chcela som to síce už uzavrieť, ale ešte predsa len jedna vec. Stále promujeme to, že prinášame objektívne spravodajstvo a veľmi dobre vieme, že mnohí, a hlavne hatery televízie, povedia, no to vaše objektívne a platí vás ten a tamten. Čiže čo si pod pojmom objektívne spravodajstvo majú ľudia predstaviť? Myslím si, že ide o vyváženosť spravodajstva a to v tom zmysle, aby v čo najväčšej miere dostala v spravodajstve priestor aj tak povediať druhá strana. Je veľmi ťažké nájsť hranicu práve v tom, kde už ideš za čiaru a kde je to ešte fajn poskytnúť priestor druhej strane. Pokiaľ tá druhá strana zjavne ide, pardon, ide za hranu, a, a šíri nepravdy alebo poplašné správy, tak tam je veľmi, veľmi ťažké nájsť tú hranicu. Dáme tomu priestor, nedáme tomu priestor, e, toto zvažujeme naozaj na dennej báze. Ako sa k týmto veciam stavať. Ale za 20 rokov si myslím, že diváci veľmi dobre poznajú spravodajstvo JOJKY. A také spravodajstvo bude aj JOJ24. Tak ty ako skúsený redaktor si bude, <coughs> myslím, že už vieš asi rozlíšiť, <coughs> čo už je zavádzajúce, čo už je cez čiaru, čo vysielať nebudeme. Áno, je to skúsený tím, pretože mnohí redaktori a zkrátka a, a celý tím, mnohí členovia redakčného tímu zkrátka 20 rokov skúsenosti majú a tie sa kúpiť nedajú. To máš pravdu. A vieš čo, týmto by sme to mohli uzavrieť, lebo toto si povedal naozaj veľmi pekne. Tak čo poprajeme si? Vzhľadom k tomu, že ideme na záznam, a tak dúfam, že to niekto zaarchivuje už, keď sme si tu urobili rozhovor spolu, tak navrhujem, že by si možno poprial joj, 24, s tým, že čo jej praješ, alebo kde jej praješ, aby bola možno o 10 rokov. Prajem jej, aby o 10 rokov bola stále súčasťou televízneho trhu, aby stále mala svojich divákov a prajem jej, aby, aby sa diváci stotožnili s tým, že v ich obývačkách televízia JOJ24 má svoje miesto a že to nemajú na ovládači na pozícii 78, ale niekde vpredu. Myslím si, že to by bol úspech. Nechcem niko nabádať, ale možno keď si to dáte že na 24, tak to je také, že si to zapamätáte. Ano. Ale ak si to dáte ako jednotku, tak aj z toho sa budeme veľmi tešiť. Darius, ďakujem ti veľmi pekne. Želám ďakujem tebe, aj ale želám aj nám, ako celému týmu, aby sa naozaj Jojke, joj 24 darilo. Nech to dobre dopadne. Ďakujem, držte nám palce, budeme to potrebovať. Ďakujem ešte raz.